Dobrý večer všetkým. Vítajte pri 6. ročníku Microsoft pre školstvo webinárov v tomto školskom roku 2020-2021. Áno, už 6. rok vám prinášame tieto webináre z vášho pohodlia domova zdarma pre všetkých učiteľov a sme veľmi radi, že ste s nami. Tento rok máme zmenu v moderátorovi, a tento rok vás bude sprevádzať pani učiteľka Dominika Komišaková z Cirkevnej základnej školy svätého Jana Krstiteľa v Sabinove. Na tomto mieste mi ešte dovolte poďakovať Jirkovi Chytilovi za to, že posledných 5 rokov moderoval tieto Microsoft pre školstvo webináre, takže odo mňa veľká vďaka, Jirko, a tešíme sa, Dominika, na spoluprácu s tebou, prajeme ti veľa úspechov. V prvom pol roku nás čakajú tieto zaujímavé témy, určite každý si príde na svoje, a teda dnešný webinár Portfolio učiteľa z Microsoft Educator Center bude vás sprevádzať Zuzana Molčanová. Dobrý deň všetkým, vítame vás pri našich webinároch Microsoft pre školstvo. Veríme, že sa vám podarilo opäť prepojiť sem. Vidíme nejakých 50 účastníkov. Ak by ste mali nejakých známych, ktorí sa snažia pripojiť na webináre, prosím, dajte im vedieť, že zmenili sme odkaz na pripojenie a nachádzame sa v tomto živom prenose, kde je teda interakcia moderovaná, mrzí nás vaša predchádzajúca skúsenosť. Chceli sme urobiť to ako predchádzajúce konzultácie, že prídete, budete sa pýtať na mikrofón veci, ktoré vás hlavne zaujímajú, ale bohužiaľ sa nám to takto nepodarilo. Takže pred sebou máte rozhranie live eventu, kde sú otázky a odpovede, takže keď nám napíšete otázku, my uvidíme najzaujímavejšie, vypublikujeme a veľmi radi na ne budeme odpovedať. Takže prvá téma sú naši Microsoft pre školstvo webinárov, ktoré organizujeme 6. rok, je portfólio učiteľa pomocou Microsoft Educator Center. Takže ešte raz, stránku Microsoft Educator Center môžete nájsť na odkaze education.microsoft.com. Nezabudnite za lomitko si skontrolovať, či tam máte koncovku alebo ešte značku sk.sk. Ja som vlastne to aj teraz vypublikovala, taký oznam, kde túto stránku nájdete. Úvodná stránka je rozdelená do viacerých častí, okrem tých najnovších informácií, napríklad k hybridnému vzdelávaniu, úplne na konci stránky nájdete informáciu na odber bilténu. Takže ak máte záujem byť informovaní, aké sú novinky, aké sú kurzy na tejto stránke, určite kliknite na tlačidlo zaregistrovať sa a budú vám chodiť také mesačné výpisy. Zatiaľ ten bilten je v angličtine, pretože vlastne táto stránka Microsoft Educator Center existuje v slovenskom jazyku iba od vlastne januára tohto kalendárneho roka. Takže sme veľmi radi, že ju máme a postupne ju naplňame. Veľa informácií tu ešte k dispozícii nie je, ale pracujeme na nich, takže bude to portál, ktorý budeme postupne zverejňovať, alebo budeme vám tam dávať kurzy, ktoré vám môžu pomôcť pri vzdelávaní. Takže poďme na samotné predstavenie prostredia. Asi najdôležitejší je úplne ten horný panel Microsoft Educator Center, kde môžete vidieť také 4 hlavné oblasti: školenia, plány lekcií, programy a prostriedky. Možno niektoré veci by sme preložili do slovenčiny inak, ale tak nevadí. Uvidíte potom, pretože napríklad ja by som prostriedky premenovala rovno na zdroje, keďže sú to zdroje materiálov, rovno si na nich aj môžeme kliknúť. Čiže keď kliknete v menu na časť prostriedky, nájdete tam všetky zdroje, ktoré sme pre vás pripravili. Samozrejme, obsah alebo celý obsah webovej stránky je pre vás zdarma, takže
Takže môžete si pozrieť, ako nasadiť Office 365. Máme tam lekcie napríklad na realizovanie experimentov pomocou citronovej batérie alebo homopolárneho motora. Keď ste boli na našej konferencii Microsoft Day to Day, ktorú sme organizovali v máji, tak aj zdroje z tejto konferencie práve nájdete na tejto stránke. Pokope, ešte raz, kedykoľvek, zdarma, k tomu máte prístup, môžete si pozrieť videá alebo už prečítať informácie, ktoré sa tam nachádzajú. Ak ste chodili na niektoré, ak ste alebo nechodili na niektoré z predchádzajúcich našich webinárov, tak nahrávky z nich sú tu tiež dostupné, postupne ich spracovávame. Vidíte, že úplne prvé webináre od roku 2015, dva ročníky tam zatiaľ chýbajú, postupne doplníme, ale nájdete tam hlavne webináre napríklad z minulého školského roka. Čiže keď si kliknete na Microsoft pre školstvo webináre, ktoré sme realizovali ako živé prenosy, tak nahrávky z týchto webinárov nájdete práve v tejto časti. Takže ak by vás zaujímal napríklad digitálny storytelling, alebo prvky Edu Scrum, alebo programovanie Lego robotov, to všetko boli témy, ktoré sme realizovali počas Microsoft pre školstvo webinárov v minulom školskom roku. Medzi zdrojmi sa ešte nachádzajú také zaujímavé informácie, a to sú Minecraftové svety. Takže ak ste fanúšik Minecraftu a zároveň učiteľ, tak nájdete tu zatiaľ dva Minecraftové svety. Jeden je hravá angličtina, skôr na prvý, možno tretí, štvrtý ročník prvého stupňa a piatý až siedmy ročník druhého stupňa základných škôl, kde nájdete Minecraftový svet na stiahnutie a k tomu aj metodickú príručku. Takže ak hľadáte nejaký takýto úvodný svet na vyučovanie angličtiny, určite odporúčame, a tým pádom by som sa chcela aj na tomto mieste poďakovať našim študentom zo študentského trenerského centra, ktorí nám vlastne tento svet vytvorili. A podobne aj svet o farme, život na farme, zvieratka. Sú tam ďalšie ešte informácie a posledný, ktorý by som tak zvýraznila zdroj, je práve webová stránka Škola na diaľku, ktorú sme vám aj niekoľkokrát prezentovali počas dištančného vzdelávania. Takže ak dáte www.školanadiaľku.sk, načítava sa vám táto stránka. Ak vám bolo podozrivé, že prečo tam píše Microsoft Educator Center, tak je to samozrejme kvôli tomu, že je to ako zdroj na tejto stránke, nie je to úplne samostatná stránka. Takže toľko odhalenie nášho webu Škola na diaľku a našich zdrojov, ktoré sme vám tu dali k dispozícii. Všetky sú teda výlučne v slovenčine, môžete ich využívať. Krátko prejdem v hlavnom menu časť programy, pretože táto časť je stále zatiaľ v angličtine. Je to prehľad programov, ktoré ponúka spoločnosť Microsoft na vzdelávanie učiteľov. Takže napríklad prvý je program Microsoft Innovative Educator Expert, do ktorého sa môžete prihlásiť samozrejme aj vy. A sú tu ešte aj časti trainer, aj certifikovaný Microsoft Innovative Educator. Zatiaľ tieto časti sú v angličtine. Veríme, že čoskoro sa nám podarí ich dostať do slovenského jazyka. Máme aj vzdelávací program pre učiteľov a študentov s názvom STEP, to je také kurikulum zahraničné. Ak niekto teda nemáte problém s angličtinou, tak aj toto sa tam nachádza. Naozaj to iba rýchlo prechádzam, pretože sme tu kvôli slovenským kurzom a nie anglickým stránkam. No, časť práve globálny program na vzdelávanie partnerov, vidíte, že preklad úplne zatiaľ nie je dokonalý, je možno pre vás zaujímavý kvôli tomu, že na konci stránky sa nachádza tlačidlo nájsť trénera. Ak hľadáte spoločnosti, ktoré ponúkajú školenia pre učiteľov, tak práve všetky schválené spoločnosti nami, Microsoftom, sa nachádzajú na tejto stránke. Zrušte si filter United States, v časti Country Service si pohľadajte Slovensko, čo máme naozaj, že v slovenčine
ESCO trošku nižšie. Zatiaľ tu máme dve spoločnosti, ktoré sa stali certifikovanými v tomto programe, Global Training Partner Program, a takýmto spôsobom si môžete dohľadať informácie o danej spoločnosti, ktorá poskytuje tréningy pre učiteľov. Dobre, čo sa týka prezentovania školského programu, tak to je tiež taký nešťastný preklad, úplne že strojový, pretože je to o programe Microsoft Showcase Schools. To znamená, že máme program pre školy, ktoré sa chcú transformovať pomocou technológií a chcú ich využívať na moderné vzdelávanie. Ak ste takáto škola, viac informácií teda na tejto stránke, alebo pokojne nás kontaktujte na adrese školstvo@microsoft.com. Veľmi radi vám poradíme. No a potom tu máme ešte plány lekcií. Skôr je to taký odkaz ešte na iniciatívy, ktoré sa nachádzajú v rámci Microsoftu, a to je Hacking STEM, Minecraft Education Edition a Skype vo vzdelávaní. To sú tri externé stránky, ale napríklad Hacking STEM, vidíte, že tu je práve tá lekcia o baterke využívajúcu citróny. My sa snažíme tie lekcie prekladať, ale keďže nemáme dosah úplne na túto stránku, tak to dávame do časti zdroje na našej slovenskej verzii. Odkaz na Minecraft Education Edition a Skype vo vzdelávaní. To sú dve témy, ktoré určite sa dostaneme k ním aj v priebehu nejakých ďalších webinárov, ktoré budeme pre vás organizovať. Takže toľko plány, lekcií a programy. Naozaj zatiaľ ani my nemáme úplne dosah na obsah, ktorý sa tam nachádza. Čo ale naopak máme dosah, je časť školenia. Predpokladám, že aj kvôli tomu väčšina z vás tu dnes prišla. Takže v časti školenia sa nachádzajú kurzy. Vy keď sa dostanete na stránku, uvidíte tam naše slovenské kurzy. Sú tam rôzne od takýchto pokročilých, ako sú Azure Cognitive Services. Nájdete tam aj kurz čerstvo nový, od dnes vypublikovaný elegantne a efektívne z Office 365. Nájdete tam aj kurzy, ktoré sme vytvorili spolu so spoločnosťou Soitron, napríklad implementácia Office 365, Microsoft Teams v praxi školy. Samozrejme, nechcem preskočiť, pretože svieti to tu na fialovým na celú obrazovku. Minulý týždeň sme pre vás organizovali Microsoft Teams Akadémiu, ktorú sme každý deň nahrávali, a veľakrát ste sa pýtali na otázky, pýtali ste sa na nahrávky, kde budú zverejnené, akým spôsobom budú zverejnené, takže nachádzajú sa práve v tejto časti kurzy. Čiže ja keď teraz si kliknem na jeden z tých kurzov, napríklad prvý správa tímov, tak uvidíte, že aký je odhadovaný čas. My sme robili tú akadémiu na tých 90 až 120 minút, takže sme to dali na 2 hodiny. Nejaký obsah, čo sa nachádza v tomto prvom kurze. No a keď kliknete na tlačidlo spustiť kurz, k nahrávkám a k videám sa dostanete bez problémov. Kliknete si na to, spustíte. My sme dokonca tie nahrávky, aby ste nemuseli pozerať dvojhodinový záznam, tak sme tie nahrávky rozdelili na obsahové časti, takže predstavenie napríklad prostredie Microsoft Teams, vytvorenie týmu, kanály a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keď sa chcete vôbec dostať nejakým kurzom alebo videám, bez problémov, zdarma, nezabudnite si len skontrolovať, že naozaj je tam tá časť SK, pomôčka SK, že ste sa dostali na slovenský obsah. Čiže bez nejakej registrácie je to tu. Ešte vrátim sa naspäť na zoznam kurzov, aby som vám ukázala, že čo tu máme ďalšie. Z tých našich kurzov sa tu nachádzajú napríklad metóda obrátenej alebo prevrátenej hodiny z PowerPoint zaznamenávanie. To je nástroj, ktorý je ale napríklad súčasťou PowerPointu, ktorý je nainštalovaný na počítači.
alebo keď chcete rozvíjať pracovné kompetencie z Office pre web, že napríklad nemáte úplne najnovší Office u vás v škole, ale máte Office 365 a študenti využívajú tie webové aplikácie Office, tak tu je na to kurz s zaujímavými tipmi a trikmi. Dala by som do pozornosti aj kurz Transformácia vzdelávania z Microsoft Teams, ktorý má 16 alebo 14 častí, 14 častí a podrobne prechádza aplikáciu Microsoft Teams od úplne začiatkov. Tie videá sú také kratšie, svižné. Tiež ďakujeme za spoluprácu našim študentom zo študentského trenerského centra. A takže celý obsah, nielen text, ale aj videá sú v slovenčine. No a chcela som vám vašu pozornosť ešte upriamiť na kurz Vytvárajte materiály dostupné naozaj pre všetkých. Veľakrát sa rozpráva o inklúzii, o dostupnosti pre všetkých a práve tento kurz je zameraný napríklad na ľudí, ktorí sú slabozrakí alebo nevidiaci alebo majú iné zdravotné znevýhodnenie, ako im vytvárať materiály, ktoré im budú nápomocné a nebudú naopak bariérou. No a pre fanúšikov Minecraftu tu máme aj kurzy na Začíname s Minecraft Education Edition a pre tých z vás, pre ktorých je OneNote niečo zaujímavé, radi by ste chceli skúšať funkcie, ktoré prináša, alebo objaviť, čo to ten OneNote je, tak môže byť pre vás zaujímavý kurz Začíname s OneNote. Opäť ešte raz opakujem, všetky kurzy bez nejakej registrácie, bez nejakého spoplatňovania, všetok obsah je vám k dispozícii online a je vám k dispozícii zdarma. Len si skontrolujte, že máte naozaj slovenskú mutáciu. Ukážem vám takú fintu. Samozrejme, tých našich slovenských kurzov je tam zatiaľ tak málo, chceli by sme viac, preto pre väčšinu z vás predpokladám, že nerobí vám problém ani český jazyk a na to existuje taká finta, dúfam, že som to teraz dobre napísala. Áno, super, tak teraz vám zase do chatu posielam odkaz na českú verziu tejto stránky. Českí kolegovia tiež prekladajú a tvoria vlastné kurzy, čiže keď si kliknete v menu na školení a kurzy, tak tam sa dostanete ešte k českým kurzom, ktorí tam majú tiež preložené do českého jazyka. Takže predpokladám, že väčšine z vás český jazyk nerobí problém, tak mohlo by vám to byť nápomocné. Samozrejme, ak ste učitelia angličtiny alebo angličtina vám nerobí problém, pošlem vám ešte aj odkaz na jazykovú mutáciu v angličtine. Zatiaľ neexistuje taký prepínač na tej stránke, čo je trošku škoda, že by sme vlastne si len klikli vyberte jazyk, v akom sa vám má zobraziť tá stránka. Tak to tam zatiaľ chýba, preto vám to takto posielam samostatne do chatu. Ak by ste niekto chceli pohľadať nejaké iné verzie alebo zaujímali by ste sa o kurzy v iných jazykoch, existuje francúzska, španielská, talianská stránka, pokojne mi napíšte na školstvo@microsoft.com a môžem vám pomôcť do hľadaním kurzov v tých príslušných jazykoch. Ale vrátime sa naspäť k slovenčine. To len naozaj pre tých, ktorí by chceli vyskúšať aj v iných jazykoch. Čo sa týka samotného portfólia, ako som na začiatku uviedla, je vhodné z kurzu alebo z nejakého online školenia získať certifikát. Ono to často na internete práve takto funguje, sú rôzne onlineové školy a kurzy, ktoré sú zdarma, ale napríklad za ten certifikát je potrebné si zaplatiť. Sú rôzne takéto služby, čiže určite ste sa s niektorými stretli. Mám pre vás dobrú správu za naše certifikáty. Keď chcete certifikát z nášho kurzu na tejto stránke, neplatí sa. Je to zdarma, akurát máte jednu podmienku a to je zaregistrovať sa na túto stránku. Takže, ktorý máte Office 365 účet, je to pre vás jednoduchšie, ktorý ho nemáte, môžete sa zaregistrovať aj so súkromným e-mailom, len to bude trošku komplikovanejšie.
Takže v pravom hornom rohu, pokiaľ už nie ste prihlásení, sa nachádza tlačidlo prihlásiť sa, kde sa dostanete na obrazovku s prihlásením. Ono sa to spýta na zadanie e-mailu, alebo keď už ste v tom počítači prihlásení so svojím Office 365 kontom, tak dokonca ho rovno zoberie. Takže v tomto momente si to odo mňa vypýtava prihlásenie. Podporované sú školské Office 365 konta, ako som spomenula, a potom Microsoft konta. Microsoft konta sa rozumejú e-mailové schránky, napríklad zavinač outlook.com alebo outlook.sk alebo hotmail.com. Takže toto sú podporované pre tých pokročilých. Ak viete, aké máte Microsoft konto a môže mať za zavinačom aj niečo iné, tak môžete ho použiť. A pre bežných používateľov, teda outlook.sk, outlook.com, hotmail.com alebo Office 365 konto, čo je naozaj najbezpečnejšie. Takže ja sa teraz skúsim prihlásiť s mojím Office 365 kontom vzdelávame pre budúcnosť.sk školským a zadám heslo. Len sa ma to spýta, či chcem zostať prihlásená. Ak si nechcete pamätať hesla, tak pokojne si zaškrtnite aj, že áno, zapamätať. No a kedy zistíte, že ste úspešne prihlásení, tak vtedy, keď v pravom hornom rohu sa tlačidlo prihlásiť sa zmení na taký kruh, v ktorom máte buď vlastnú fotku, alebo tam máte iniciály, alebo tam máte nejaké písmená podľa toho, aký máte názov účtu Office 365 u vás v škole. Takže v tomto momente ja vidím, že som sa úspešne prihlásila kvôli tomu, že mám tam svoju fotku z účtu. No a poďme sa pozrieť, čo sa tam nachádza. Začnem od spodu, takže odhlásiť sa. Ak ste na nejakom zdieľanom počítači, tak určite nezabudnite kliknúť na odhlásiť sa, aby sa vám niekto do účtu nedostal. A druhé zo spodu, alebo v strede sa nachádza taká funkcia, že uplatniť kód úspechu. Ktorí ste boli na našich konferenciách tak, alebo workshopoch, tak určite ste sa s týmto už stretli, pretože ako dobre viete, my nerobíme prezenčku takú fyzickú, lebo GDPR, ale robíme prezenčku takúto online-ovnú. No a ja by som teraz poprosila o asistenciu Dominiku, aby Dominika vám teraz do chatu, do announcementu poslala kód, ktorý dostanete za dnešný webinár a budeme veľmi radi, keď si ho uplatníte aj na základe toho. My potom máme prehľad, koľko ľudí sa nám pripája na takéto webináre a dúfame, že budete chodiť aj naďalej, aj napriek nepríjemnej dnešnej skúsenosti. Takže o chvíľku sa v čete vám zobrazí kód, ktorý si tam môžete zadať. Ja si na ňo počkám tiež, aby som ho si uplatnila. Takže Dominika, máme? Áno, dobre, vynikajúco. Super, ďakujem. Takže skopírujte si tento kód a vložte do časti na webovej stránke uplatniť kód a kliknite na modré uplatniť. Skontrolujte, tento kód sa nezhoduje s existujúcim školením, skontrolujte kód a skúste to znova. Tak, ešte môže tam byť taká finta, že niekde na konci som si skopírovala, dobre, tak nefunguje nám kód. A nevadí. Skúsim ešte raz. Možno, že nie. Takže ešte raz. Uplatniť kód úspechu. Pokojne nám napíšte do chatu, či vám to funguje, lebo mne vyzerá, že to nezobralo. Tak a vyzerá, že viacerým, tak skúsime ešte vygenerovať iný kód. Takže tento ja pre istotu zmažem. Skúsime ešte, Dominika vám skúsi vygenerovať aj iný kód, uvidíme. Takže ak by ste boli na nejakom školení a ten lektor vám sprístupní kód, tak to je presne to miesto, kde si ho máte uplatniť vpravo hore, uplatniť kód úspechu. No a prichádzame k tomu najdôležitejšiemu a to je váš osobný profil.
Vy si môžete všimnúť, že ja tu v mojom osobnom profile mám dokončené kurzy, ktoré som úspešne absolvovala, napríklad Microsoft Teams Akadémiu jednotku. No a skúsime si teraz ukázať, že čo sa stane, keď pôjdem na Microsoft Teams Akadémiu 2. Tým, že som teraz už prihlásená, bez problémov môžem spustiť kurz a kliknúť si na kvíz. Možno, že ste predtým skúsili kliknúť na kvíz a vám vypísalo, že aby ste sa k tejto časti dostali, musíte byť prihlásení a rovno vás to aj vyzvalo, že prihlásiť sa. Takže máme tu 5 otázok, na ktoré je potrebné odpovedať samozrejme správne. Ktorý budete sledovať tento webinár zo záznamu, tak vlastne budete mať aj odpovede. Ja len to tak veľmi rýchlo prejdem. Tak a super, tak úspešne som absolvovala tento kurz na 100% a môžem sa vrátiť na prehľad. Ono to samozrejme chvíľku trvá, kým sa vo vašom osobnom profile zobrazí informácia, že ste tento kurz dokončili. Takže vidíte relatívne rýchlo s tým, že je tam aj určený dátum dokončený 30.9. No a ako môžete si všimnúť, tak pri danom odkaze je možnosť zobraziť si podrobnosti a certifikát. A okrem zdieľania na sociálnych sieťach je tu teraz pre nás to najdôležitejšie, a to je tlačidlo zobraziť certifikát. Keďže som ja teraz tento kurz ukončila len pred chvíľou, ale dobre, takže certifikát sa vygeneroval, čiže dostala som certifikát o absolvovaní kurzu Microsoft Teams Akadémia 2 online hodiny, odhadované trvanie 2 hodiny a dokončené 30. septembra 2020. No a takýto certifikát vo formáte PDF si môžete stiahnuť, uložiť do svojho počítača, vytlačiť a dať do portfólia. Samozrejme, Microsoft myslí aj na to, že môžete si takéto kurzy robiť na webových stránkach aj viacero. A zase mať v tom portfóliu vysoký štos samých certifikátov za kurz absolvovaný na hodinu alebo pol hodinu, tak to môže byť občas také aj škodlivé, že veľmi veľa, ale môžu možno spochybňovať kvalitu, i keď kvalita našich kurzov naozaj je veľmi vysoká. Veľmi sa tešíme z toho, že môžeme vám takto sprístupňovať slovenské kurzy. Tak existuje ešte jedna možnosť, respektíve možnosti dve, ale jedna z tých možností je, že v časti školenie si kliknete na série školení. A napríklad Microsoft Teams Akadémia je krásny príklad toho, že to je vlastne séria viacerých školení. Čiže keď si tuto kliknem na odkaz Microsoft Teams Akadémia 2020, vidíte, že dalo sa to do časti prebieha, lebo ja som už vlastne dva kurzy absolvovala. Pozrite sa, trvanie 8 hodín, prehľad, čo to obsahuje. A tu sú jednotlivé kurzy krásne zvýraznené. Vidím, ktoré už som dokončila, s akým skóre, 80% prvý. Keď si chcem vylepšiť skóre, môžem znovu absolvovať kurz, je to úplne na vás, ale mám tu ešte zvyšné dva kurzy, ktoré som v rámci tejto série nedokončila. No a ja sa teraz prepnem na iný môj účet. Vidíme, že či sa mi to podarí. Možno, že tuto asi ma hneď zoberie. Takže iný prehliadač, lebo toto má prihlásiť hneď na vzdelávame pre budúcnosť. Takže presne tak, dám použiť iný účet a použijem svoj súkromný, na ktorom som si to vlastne pripravila. Dobre. Čo je na tom dôležité povedať? Tak ešte raz. Čo je na tom dôležité povedať, že asi ako tušíte, že keď absolvujete celú sériu týchto školení, tak vlastne nebudete mať 4 certifikáty, ale jeden. Takže skúsim to ešte raz. Dúfajme, že to teda zbehne. Prihlásenie nie je zase chyba.
Tak, dneska to ide. Takže skúsim to tuto v tomto inom prehliadači. To malo byť v poriadku. Dobre. Super. Takže teraz som tu na inom účte, kde keď si kliknem vpravo hore na svoj osobný profil, tak medzi odznakmi neuvidíte 4 samostatné odznaky, ale uvidíte tu jeden celkový Microsoft Teams Akadémia za ukončenie vlastne celej tej série školení. No a keď si tu kliknem na zobraziť podrobnosti a certifikát a následne na zobraziť certifikát, tak už máte celý vlastne certifikát za 8-hodinové školenie. Teraz chvíľka, ktorá sa vygeneruje tento kód, respektíve tento certifikát, tak vidíte, že je to certifikát o absolvovaní série školení. Trvanie 8 hodín a kedy ste vlastne to dokončili. To znamená, že vlastne kedy bol posledný deň absolvovania toho posledného kurzu zo série. Pravda je, že tento certifikát si samozrejme môžete vytlačiť, môžete ho využiť a takýmto spôsobom ho založiť do svojho portfólia, aby ste tam zase nemali veľmi veľa tých certifikátov, ako som spomenula. Ak si vyberiete sériu školení, to, že tie kurzy sú tam určené v nejakom poradí, to na vás úplne, respektíve nezáleží na tom, že v akom poradí tie kurzy absolvujete, pretože je to úplne na vás. Keď chcete začať kurzom 4, tak pokojne môžete začať 4. Keď chcete začať 2, je to úplne na vás. Nie sú tieto série školení podmienené tým, že musíte ísť od jednotky po 4, je to úplne na vás. Podmienkou absolvovania celej série je absolvovanie všetkých kurzov z danej série. Dobre, sledujem, že je tam aj komunikácia, že kód nefunguje niektorým áno, tak uvidíte, keď nie, tak skúsime vám vygenerovať ešte jeden ďalší. Takže to boli vlastne kurzy a série školení. Určite viacerí z vás ste sa aj pýtali aj na Facebooku, aj máte otázku, že keď sme tu na tomto školení, tak ako by sme mohli získať certifikát za tento webinár? Keďže my webináre plánujeme robiť počas celého školského roka, tak bolo by pre nás logisticky náročné sledovať, kto sa prihlásil, kto sa neprihlásil. Nemôžeme zbierať vaše e-mailové adresy. Preto sme sa rozhodli, že podobne ako Microsoft Teams Akadémiu, budeme zverejňovať aj Microsoft pre školstvo webináre. Čiže nahrávku z dnešného webinára, zostrihanú v rozumnej verzii, vám nahráme na Microsoft Educator Center. A keď budete hľadať, kde sa nachádza záznam z tohto webinára, tak to bude v časti školenie a kurzy. Tak ako je tu Microsoft Akadémia 1 až 4, zobrazí sa vám kurz Portfolio učiteľa z Microsoft Educator Center, na ktorý keď si kliknete, bude tam nahrávka z dnešného webinára a podmienkou pre získanie certifikátu je absolvovanie kvízu. Takže my vám tam vždy ku každému webináru vytvoríme asi nejaký 5 otázkový kvíz, len na nejaké opakovanie, či ste si zapamätali informácie, ktoré tu boli. No a po úspešnom absolvovaní kvízu za každý webinár budete môcť získať certifikát. Takže keď si dáme, že hodinový webinár, na konci školského roka pekne webináre dáme do jednej série školení a budete mať k dispozícii finálny certifikát za Microsoft pre školstvo webináre 2020-2021 v rozsahu maximálnom. Teraz neviem, koľko presne webinárov nám vychádza na celý školský rok. Predpokladám, že nejakých 12, tak tam bude 12 hodín. Ak by ste nechceli absolvovať všetky webináre, tak nemusíte. Budete potom mať za každý webinár individuálne certifikát.
Takže aby ste v budúcnosti, preto keď ste sa aj pýtali na Facebooku, že či bude certifikát, tak bude, ale bude trošku neskôr, nie hneď po tomto školení, pretože my tú nahrávku potrebujeme aj spracovať, vytvoriť tomu, k tomu kvíz a nahrať to na túto stránku. No a potom, keď už to bude nahrané medzi kurzami, určite vás o tom budeme informovať na našej facebookovej stránke Vzdelávame pre budúcnosť. Pre tých z vás, ktorí obľúbujete kurzy v rôznych jazykových verziách, možno aj v angličtine, aj češtine alebo iných, tak je možné v osobnom profile si vygenerovať alebo zobraziť tzv. Prepis školení. Takže tuto v pravom rohu som si klikla na osobný profil a je tu v rohu taká ikona zobraziť prepisy. V tomto momente sa mi vygeneruje PDF súbor, nie certifikáty, je to naozaj iba zoznam absolvovaných kurzov alebo zoznam absolvovaných školení. Presne tak, ako pani Evka píše v čete, že podarilo sa jej uplatniť ten kód a ukazuje, že som dokončila školenie Custom Training, tak my vieme vám tento kód dať, ale tým, že nevieme to presne našiť na Microsoft pre školstvo webináre, tak pre nás sú tieto kódy naozaj iba kvôli nejakej, nazvieme to, prezenčke. Pre vás ostatní, ktorí chcete vlastne využívať tento prepis školení, tu sa nachádzajú jednak aj tieto custom tréningy alebo tieto osobné školenia, kde vy máte ale aj uvedené, že to bolo osobné školenie. Tak ja neviem, že či tu mám niekde pridaný takýto kód. Vyzerá mi, že áno, toto mám. Introduction. Nemám. Takže ja mám väčšinou len, tuto, custom training, školenie vedené inštruktorom. Takže tuto je napísané napríklad, že školenie vedené inštruktorom je napísaná taká všeobecná téma, bude to Microsoft Teams alebo je to Office 365, kedy ste dokončili ten kurz a v akom rozsahu. Takže takýto prepis v školení, nie je tam síce podpis, nie je tam síce nejaká pečiatka alebo názov organizácie, ale je tu teda portál Microsoft Educator Center, je to váš prepis v školení onlineových a keď si uplatníte kódy, tak aj tých fyzických školení. No a v tomto momente naozaj tento dokument môžete stiahnuť, ak chcete dokázať, že všetky školenia, ktoré ste absolvovali, mať v tom portfóliu, tak môžete tam dať takéto celé prepis školení s tým, že ak by ste chceli vytiahnuť napríklad niektoré čerešničky alebo tie najzaujímavejšie, alebo možno aj tie najťažšie kurzy, ktoré vám aj dali zabrať a ste naozaj na to hrdí, že sa vám podarilo ich absolvovať, tak na to si môžete vytlačiť ten samostatný certifikát. Takže aby sme minimalizovali, vidíte, že moje portfólio za 5 rokov stučnelo na 26 strán, čo je naozaj veľa a neuplatňovala som si samé kódy, boli to naozaj kurzy absolvované na stránke Microsoft Educator Center, takže môžete takýmto spôsobom, už teraz ja by som musela vytlačiť 26 strán, čo mi príde veľmi veľa, ale ak by niekto teda chcel informáciu, že koľko školení som absolvovala, môžem poslať prepis školení, ale asi by som skôr si pozrela tie najzaujímavejšie, možno všetky tie série školení, ktoré som absolvovala a tie si dala vygenerovať certifikát. Ja sa úprimne veľmi teším z toho, že sa nám podarilo dostať tento portál až do takejto fázy, že viete si certifikát vygenerovať aj vy. Ja sa naozaj úprimne veľmi z toho teším, keď sa mi to podarilo minulý týždeň, tak to bolo úžasné, lebo viem, že viacerí ste sa pýtali na to, že či bude vôbec možné získavať certifikáty za tieto online webináre, za vlastne aktivity, ktoré robíme. Takže áno, bude to možné, len podmienka je, že my to video musíme spracovať do kurzu s kvízom, ktorý keď absolvujete, tak sa vám vlastne pridá do vášho osobného profilu a odtiaľ si budete môcť stiahnuť prepis v školení. No, myslím si, že som asi polovicu z tých všetkých vecí, ktoré som vám chcela povedať, zabudla v tom všetkom vypätí a strese, ale verím tomu, že vám toto bolo nápomocné.
Takže ak máte nejaké otázky, pokojne ich napíšte teraz do tých Q&A. Máme tu otázku od Petri, že dobrý deň, bolo by možné uploadnúť tu priamo link na nahrávky webinárov. Na nahrávky webinárov, teraz pani Petra, aha, kurzov, na nahrávky kurzov, tam vlastne sa pani Petra ešte opravila, takže môžem vám poslať teraz tu priamo ako odpoveď na vašu otázku. Čiže priamo odkaz na kurzy som teraz poslala do komentára na odpoveď pani Petri. Dobre, viacerí píšete, že nefunguje kód. Dominika vám odporúča prepísať, nie kopírovať. Dúfam, že teda vám funguje. Otázka ďalšia z chatu. Dobrý deň, viem sa prosím dostať ku kódom aj z minulotýžňových kurzov. Ďakujem. Minulé týždňové kurzy, keď sú nahrané vlastne s tým z akadémie, tuto v časti vlastne som v kurzoch. Čiže keď by som si stlačila trojku, úlohy a kvízy, tak tým, že je to nahrávka spracovaná, kde sme kurz dávali na konci, tak stačí, že si kliknete na posledný modul a presuniete sa kurzorom myšky na danú časť toho videa a tam je vlastne tento kód vysvietený. Takže dúfam, že pani Veronika vám to takto pomohlo. Dobre, tak vyzerá, že už funguje kód, čomu sa teším. Neprišiel kód, ale tam ste vlastne komunikovali. Dobre, ďakujeme, absolvovala som aj minulý týždeň Microsoft Teams, boli ste s kolegom, super, ďakujeme pani Magda za podporu aj v tejto chvíli. Pani Alenka píše, doteraz som absolvovala vaše školenia pod iným kontom, nie školským. Pod svojím súkromným kontom som získala odznaky a uplatnila som si aj kódy. Je možné zlúčiť súkromné a školské konto? Ďakujem. Takže, pani Alenka, ja dokonca odporúčam registrovať sa súkromným kontom. I keď možno teraz pôjdem proti tomu, čo som povedala na začiatku, že keď máte Office 365 konto, aby ste sa registrovali ním, je to kvôli tomu, že veľmi veľa používateľov nemá svoje Microsoft súkromné konto, ale majú školské konto. Preto im odporúčame, aby sa registrovali školským kontom, lebo je to naozaj jednoduchšie, dáte Office 365. Pravda je, že ak by ste náhodou zo školy odišli, alebo ak by vám v škole účet zrušili, tak strácate vlastne aj celý svoj profil na Microsoft Educator Center. Takže ja osobne odporúčam, ja sama som zaregistrovaná s osobným kontom, aby som ho mala vlastne stále, ale tí z vás, ktorí nemáte osobné konto, alebo chceli by ste zlúčiť, alebo chceli by ste presunúť zo svojho školského na osobné konto, tak odporúčam úplne dole na stránke je odkaz kontakt. Bohužiaľ, toto my nevieme s tým vám pomôcť, musíte písať na oficiálnu podporu. Takže keď sa mi načíta táto stránka, tak ja vám to pošlem aj do chatu, ale možno to bude jednoduchšie takto. Takže posielam vám do chatu odkaz. Je to ak.ms/MacSupport, čiže podpora na Mac. A stačí, keď vy sa tam vlastne prihlásite svojim účtom a dostanete sa k formuláru, kde je možné písať vlastne nejakú žiadosť o pomoc. Takže keď použijete buď kolegyňu angličtinárku alebo nejaký prekladač online, tak skúste im tuto napísať, že zlúčenie kont alebo spojenie kont alebo migrácia konta z jedného na druhé
Napíšte im, že aký máte problém, alebo že z akého účtu, napríklad Zuzana Molčná, zavinač vzdelávame pre budúcnosť.sk, by som chcela všetko premiestniť na svoje súkromné Zuzana Molčná outlook.com a uvidíte, že čo vám tam napíšu. Ja pevne verím, že bude to možné. Viem, že v minulosti takéto migrácie sa diali, ale bohužiaľ ja konkrétne s tým neviem pomôcť. Je potrebné napísať na tento support. Ale priznám sa, že ja osobne naozaj som zaregistrovaná so svojím súkromným kontom, aby som sa kedykoľvek počas svojej pracovnej kariéry mohla dostať k týmto mojim školeniam. Tak, píše Kornélia. Ja som absolvovala viac kurzov v roku 2015 a teraz v novom prostredí sa mi nezobrazujú. Čím to môže byť? Môže to byť tým, že stránka minulý rok prešla takou veľkou reštrukturalizáciou alebo takým redesignom a migrovali sa účty, pretože v minulosti sa napríklad na túto stránku dalo registrovať aj napríklad s účtami zo sociálnych sietí a potreboval to Microsoft ošetriť aj pomocou GDPR, preto bola tá zmena minulý rok a pokiaľ ste nestihli si premigrovať tie staré účty na nové, tak bohužiaľ ten pokrok, ktorý bol za predchádzajúce roky, tam už nie je. Ale odporúčam im napísať na ten Mac support, že mali ste účet v minulosti taký a že či je ešte nejaká možnosť to obnoviť, ale obávam sa, že to už nebude možné, bohužiaľ. Dobre, takže pani Veronika, ďakujeme za informáciu. Dobre, tak zatiaľ sme vyčerpali otázky, máme 20.05, takže trošku sme to musela to zrýchliť statočne. Ale dúfam, že aj takáto skrátená verzia tohto webinára vám pomohla. No a ešte otázka. Viete odhadnúť, ako dlho trvá migrácia účtu? No, pán Víťazoslav, musíte nám do toho chatu, do odpovede ešte napísať konkrétnejšie, že akého účtu máte na mysli. Aby sme si boli istí, že či to je účet Office 365, alebo je to účet tuto na Microsoft Dedicated Center, skrátene Mac, ešte to používame. Takže nemám skúsenosti s presunom účtov, priznám sa, ale predpokladám, že Microsoft si na to vyhradí aspoň 48 hodín. Neviem vám toto povedať. Takže bohužiaľ. Dobre, tak pani Janka sa pýta. Stiahla som si aplikáciu podľa pokynov do mobilu a zaregistrovala som sa, ale nepodarilo sa mi prihlásiť až neskôr cez počítač a Facebook anonymne. Prišiel mi aj kód v SMS-ke, ale nevedela som sa prihlásiť, nie som tak zručná a neviem, prečo mi to nechce ísť. Predpokladám, že sa pýtate na prihlásenie sa do tejto schôdze. Ospravedlňujeme sa za úvodné nepríjemnosti, ktoré sa nám tu stali. Museli sme presunúť tú schôdku z klasického meetingu na light event, ktorý môže mať problém, môžete mať problém s pripojením na mobile. Takže stačí len si kliknúť na webovú stránku, tam keď sa prihlásite anonymne, tak by to malo ísť bez problémov. A keďže ste tu, tak verím, že sa vám to podarilo. Dobre, ďalšia otázka. Či sa bude dnes hovoriť aj o portfóliu? Tak samotné portfólio, ako som už na začiatku spomenula, ja nie som tu expert od, ja neviem,
metodického pedagogického centra, aby som presne vám vedela povedať, že akým spôsobom má byť portfólio štrukturované a podobne. Je tu vlastne informácia, že učitelia si tvoria vlastné portfólio, do ktorého môžu vkladať buď absolvované kurzy, alebo absolvované webináre, alebo absolvované rôzne školenia, a preto my sme sa rozhodli urobiť tento webinár, aby sme vám ukázali, ako práve stránka Microsoft Educator Center vám v tom môže pomôcť, pretože z pohodlia domova môžete absolvovať kurzy, ktoré tu máme k dispozícii zdarma, sú v slovenčine alebo aj v iných jazykoch podľa toho, čo si vyberiete, a potom následne vo svojom osobnom profile, ak úspešne absolvujete aj kvíz, tak je možné si vygenerovať certifikát v PDF-ku, ten si vytlačiť a vložiť do tohto portfólia. Takže toľko informácií k portfóliu. Pani Ivana, ja som si akadémiu urobila postupne nejako sériu školení, viem sa dostať aj spätne k jednému hromadnému certifikátu celej akadémie, pretože mi to stále ukazuje ako samostatné kurzy. Ono to chvíľku potrvá, kým ten systém to trošku spracuje a uvedomí si, že vlastne ste realizovali všetky, alebo ste úspešne ukončili všetky 4 kurzy, takže ono to v priebehu času, ja osobne, keď som si robila tie 4 kurzy, tak to trvalo 24 hodín, kým tam prišiel ten hromadný certifikát. Takže veríme, že to postupne príde. Je to technológia, tak... Takto. Otázka, prosím vás, ako sa dá nastaviť trieda ako pozadie, tak ako máte vy, je to super. Tak Microsoft Teams je taká funkcia, že rozmazať pozadie alebo inteligentné pozadie. Pravda je, že táto funkcionalita je dostupná iba cez aplikáciu Microsoft Teams nainštalovanú v počítači. A musíte mať na to aj trošku výkonný počítač, pretože vlastne ono to umelá inteligencia zisťuje polohu mojej hlavy a podľa toho vykresľuje to pozadie. Takže určite sa o tom dozviete aj v našej Microsoft Teams akadémii, ktorú sme realizovali minulý týždeň. Že keď chcete, pán Víťaz Oslav sa pýta, že spojenie účtov školského a súkromného, to, čo som rozprával pred chvíľou, aby sa zobrazovali a zachovali certifikáty na tom súkromnom. Priznám sa, že nemám tú skúsenosť, ako dlho, ale predpokladám, že minimálne 24 až 48 hodín to bude trvať. Tak je 20.11. Opäť nejaké otázky sme vyčerpali. Uvidíme, že ako tam ešte nejaké prídu. No a ja si ešte spustím tú prezentáciu, aby sme aj ukončili webináre. Dominika, teda ja oficiálne ukončujem svoju prezentáciu. Spustím ti tvoju prezentáciu. Aj ťa pustím naživo von, aby sme to mali takto a... Myslím si, že môžeš. Tak ďakujem veľmi pekne, Zuzka. Vyčerpala si úplne všetky možnosti, ktoré si chcela a ktoré si možno neplánovala. Ďakujeme aj za otázky, ktoré boli. Tak verím, že tieto novinky, ktoré nám teraz Zuzka povedala, aj vďaka živému vysielaniu, budú úplnou takou novinkou tohto roku. A ja by som vás chcela vlastne pozvať na ďalší webinár, ktorý vlastne bude mať naša Deniska Haláčková a bude hovoriť o tom, ako sa môže zapojiť naozaj každý v škole pri tvorení celoškolských projektov. A je to naozaj veľmi zaujímavé, tak vás naozaj pozývam, aby ste prišli a inšpirovali sa pani učiteľkou, našou mie expertkou, pani učiteľkou zo základnej školy v Mlčiciach. Tak ste srdečne pozvaní. A tiež som vám párkrát do chatu dala aj takýto link na dotazník, kde vlastne by sme boli veľmi radi, keď by ste nám dali takú spätnú väzbu na tieto webináre, ktoré budeme robiť, aby sme tieto webináre dokázali zlepšovať a aby sme vlastne hovorili o tom, čo aj vy potrebujete, alebo čo sa dožadujete, alebo čo by ste privítali
tak by som bola veľmi rada, keď by ste teda vyplnili tento náš dotazník. Tak ešte raz by som dala do pozornosti náš blog. blog.vzdelavampreobudlucnosť.sk, kde nájdete všetky inšpiratívne témy, ktoré sú pre vás do praxe také použiteľné a dobré na inšpirácie. No a áno, ešte máme Microsoft Educator Center, to, čo Zuzka rozprávala, takže stránku si treba zapamätať, budeme samozrejme ju na webinároch stále opakovať, aby sme si ju tak zžili do pamäte. Ale myslím si, že ak vidíte tieto naše kódiky a viete, že môžete si uplatniť certifikát a kódy na vzdelávanie kurzov, na kurzy, tak je to také tiež ďalšia inšpirácia na to, že sa to trošku mení a že opäť niečo do našej učiteľskej praxe. Ak by boli nejaké otázky aj takéhoto typu, ako tu sú teraz, tak kľudne neváhajte kontaktovať nás na školstvo@microsoft.com a taktiež vám do pozornosti facebookové stránky Vzdelávame pre budúcnosť a na Instagrame sa nachádzame tiež. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem vám pekný týždeň, ešte pekný týždeň, vidíme sa o 2 týždne. Ďakujem.